2024, vicemajsterka sveta 2023, vicemajsterka otvorených majstrovstiev Južnej Ameriky v absolútnej váhovej kategórii a bronzová medailistka z otvorených majstrovstiev Európy 2021. Ďalej tu máme Abdikadirovú Eizu z Kyrgyzstanu, majsterka Ázie a vicemajsterka sveta z roku 2023. Bronzová medailistka z otvorených majstrovstiev Ázie 2021. Ďalej tu máme Slovenku Mišovčíkovú Emu, majsterku Európy z 2023. roku a bronzovú medailistku zo Svetového pohára 2021. A ako štvrtá v poradí Váciová Viktória, taktiež zo Slovenska, vicemajsterka Európy 2023. A dokonca má bronza aj zo Svetového pohára z roku 2021. Ďalšia borkyňa prichádza z Maďarska Srč Petra, strieborná medailistka a vicemajsterka sveta z roku 2022. Tretia v poradí Balok Dóra, taktiež z Maďarska. Zlatá medaila a víťazný opacok z Mistr Olympia. A ako štvrtá domáca Janka Vašková zo Slovenska. Majsterka sveta 2018, absolútna majsterka sveta 2021, víťazka Svetového pohára 2021, majsterka Európy 2019, majsterka Ázie taktiež 2019, majsterka Európy v rokoch 2021 a 2023 a dokonca v 2023 aj absolútna majsterka Európy. Janka je najúspešnejšou maspreslerkou na Slovensku. Dvoch. A Janko Mišovčík odštartoval prvý vzájomný súboj. Dámy a páni, vidíme tu svetovú elitu! Naozaj stred dvoch veľmi silných žien! Vidíme heroické výkony oboch dievčat. Janke Mišovčíkovej pomáha šéf-tréner slovenskej Janko Matej mladší. Ideme na druhé kolo. Bardejov. Záver! Eva sa nezdáva, pozbuďme našu mladú siláčku Emu Mišovčíkovú. A je to, dámy a páni, 1-1. Tak hlavný rozhodca hádže kocku. Dúfam, že troška viac sa vám páči a strane na monitore. Eva Mišovčíková a Cynthia Čordáš. Maďarsko-slovenský stred. Cynthia. Ja nepočujem. Dámy a páni, ladies and gentlemen, Ema Mišovčíková. Tuži samozrejme aj Cynthia. Záver! Víky pekne bojuje proti skúsenejšej Virová Eiza from Kyrgyzstan. Maďarská borkyňa Mistr Olympia. A je to momentného pohára. Aj nielen domáce borkyňa, ale ukážme, že my v Bardejove vieme povzbudiť. To je ono. A dievčatá z iných krajín.
Balogdora z Maďarska. A okrem Maspesningu sa venuje aj sveta z predpokladu vyhráva. No ani sa Janka Vašková. A na modrej strane Abdikadirová Elza, Viki Váciová a Ema Mišok. A máme 0. Dievčatá bojujú do posledných síl. Pozrime sa, že používajú. Normálne som sa zasekal. Máte sa kocka a červená. A keď je tak, rozhodca odštartuje prejde, čiže je to tretí zájomný súboj. Kadirová Elza from Kyrgyzstan. Korická Agneška and Serge Petra. Pokračovať súťaži, čiže víťazkou sa stane Korická Agneška z Polska. Pripraví sa Vašková Janka a Balogdora. A je to momentálne maďarská borkyňa, ktorá vyhráva 2-1. Avšak ideme do druhého súboja. Je to stav, je to z voľby úkopu a je to strana. Opäť pripraví sa Kartiesil Vašková Balog. Tu víťaz. The winner is Rexa. Strana červená, Janka Vašková. Naša reprezentantka musí odstúpiť kvôli zraneniu. Tak Kyrgyzstan. And blue Sardel City, Slovakia. Dámy a páni, toto je súboj. Sa stane víťazkou. Finálový súboj! Dvoch silných opakujem súbojov! Prvé miesto! Ema potrebuje vašu pomoc! And the winner is red side! Abdikadirová Elza, veľmi veľký potlet, veľkej bojovníčke Emke Mišovčíkovej. V modrej strane Agnešku Korinsku z Polska. A je to 1-0. Je zranená, ale aj napred. A Janka, pozrite sa, s veľkým úsmevom na perách. A naklad aj Janka Vašková. On the red side, Serge Petra from Hungary. Jedna, Balog
Dor. And the winner is blue side, Dora Balogh from Hungary. Dobre, takže 3 losy, stupenky. Po jedno. Tretie miesto, Cynthia Čordáš, Maďarsko. Mácelová a sekundu pomáhajú jej dievčatá v krojoch odtiaľto. Second place, Ema Mišovčíková from Slovakia Bardejov. A víťazka Abdikadirová from Kyrgyzstanu. Aby odovzdala ceny pre najlepšie dievčatá a ženy. Na 3. mieste Agnieszka Korická z Poľska. 2. miesto Hungary, Magyarország, Maďarsko.